úžasne to začína, ale obavy ako laik motorkár, motokrosový mám. Takže uvidíme a očakávania, no tak dúfam, že sa naplňa. Uvidíme úžasnú krajinu, prejdeme si do nejakého pekného apartmánu a zhodnotíme deň. Ideme pre motorečky, budeme sa pomaličky chystať na tie šutolinky a dúfam, že to pekne pôjde. Zmena na pozícii navigačného dôstojníka z dôvodu technických problémov. Túto pozíciu bude zastávať Michal, ako jediný má držiak na telefón. Takže tak v prípade, že nám to bude trvať dlhšie, ale pôjdeme dlhšiu trasu, tak to není moja vina, dobre? Tak navigátora máme na trasu, zbaveného máme a ako chvost dúfam, že za nimi budem stíhať. Alebo budem zbierať tých odpadnutých. Tak, teraz to vyjde, verím tomu. Cítim to v kostiach. A few minutes later. Dopadli sme tak, jak sme nechceli. Máme prd. Aspoň nám vrátili pasy. Dali najlepšiu, dobre. Musíme takto hore špičku, aby som... Rýchlo, bez obeda do púšte, dobre? Tak jedeme. Jedeme bomby, jo? Ale spokojne. Neviem, čo si mám dať. Bolo mi takto do smiechu, jak teraz keď sedím. Bola to pecka, akože ten slajd toho zadného kolesa a tie Peťové vysvetlivky, že chod, postav sa a naklon sa na opačnú stranu, jak celý život jazdím na ceste. Tak akože úplne oné šumike. Parádne, len s jedným pádom na križovatke. Ale ustal som trošku riditka pokrivené, ale ide to. Tak išiel, no to križovatky, predné koleso do piesku, mierny plyn. A zadné koleso predbehlo a sa šúchalo. Krásny efekt.
Peťo, dvakrát išiel ma prezvednú, raz ma skoro s dolným kamionom. Čo ste tam urobili vy dvaja? Jeden padnutý napravo, druhý naľavo? Vyvodičkoval ma dole, ono tie kýkla... Ty si ho trafil? Netrafil si ho? No úplne ne, ale rámenom či niečo som tam cítil. On tam dotyk. Ne, to je to, že ja som preletel ako neho, mňa to rozbilo, Miško sa na mňa pozrel, že wow! Dobre, sranda je, celý sme popadalo, pár kusov popadalo, počkaj, do toho štartoval vlastne Peter 1, Peter 2, ty si celý, ty si kokos Peter 1, ty si motorku mám celú. Aj celú podlamované, máme plynové lánka, ja som plexiskla, všetky polával, zadnú brzdu, Peťo štarter vybavil. Všetko vybavené. Všetko je vybavené, zajtra budeme servisovať, more dobre, že sme v garáži. A máme aj vecaj. Oba.